štátneho zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 8, ospravedlnila sa pani Uhrová Lubica. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov a poslancov, správy o výsledkoch kontrol. Máme tu návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2020, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2018 o poskytovanie dotácií z rozpočtu obce. Ďalším návrhom je všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 3 z roku 2019 o miestnych daniach. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2019 o miestnej dani z nehnuteľnosti. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 5 z roku 2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Máme tu návrh rozpočtu na rok 2020, zmena rozpočtu číslo 5 z roku 2019, čerpanie rezervného fondu, plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2020, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Juraja Smolára a Peťa Voka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu bude písať pani Martina Sýkorová. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 5. decembra. Uznesenie číslo 90 išlo o program rokovania obecného zastupiteľstva, ktorý obecné zastupiteľstvo zrušilo. Uznesenie číslo 91 ide o program rokovania obecného zastupiteľstva 28.10., ktoré obecné zastupiteľstvo schválilo. Uznesenie číslo 92 bolo to schválenie overovateľov. Uznesenie číslo 93, kontrola plnenia uznesení. Uznesenie číslo 94, obecné zastupiteľstvo schválilo rozpočtové opatrenia číslo 4. Uznesenie číslo 95, obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky 31.12.2018. Uznesenie číslo 96. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy v školskom roku 2018 a 2019. Uznesenie číslo 97 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo zápisy do kroniky za rok 2018 a odmenu kronikárky vo výške 200 eur. Uznesenie číslo 98 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo poskytnutie dotácie podľa paragrafu 7 odstavec 2 zákona 583 z roku 2004 na financovanie prevádzkových nákladov občianskeho združenia MAS Záhorie v sume 1000 eur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii nezostáva žiadne uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Môžem poprosiť, že to uznesenia, ktoré sme dostali ako materiál vopred, lebo takto sme to prevedli a Ďakujem.
Poprosím pani kontrolórku, aby nás oboznámila so svojimi kontrolnými správami. Prevažnú väčšinu do dopytov som zodpovedala, išlo to o dopyty trebárs pani Hronkovičová Marta. A dodanie rozpisu príjmov za kemp, rozpis bol dodaný. Dobre, tak si ste mohli povedať. Ale nie, dobre. Je tu iba dodanie rozpisu príjmov za kemp. Dotazovala sa na sťažnosť ohľadne znečisťovania hrobových miest. Sťažnosť sme riešili v zmysle zákona o sťažnostiach. Vyčlenili sme priestory na miešanie betónových zmesí. Zatiaľ sú to dva priestory, po zime uvidíme, či je to postačujúce. Sú to priestory mimo hrobových miest. Pri dome smutku, za domom smutku a za starou Marnicou. Čo sa týka účelu použitia vrtákov, faktúra je v poriadku, pán Hronkovič s pani Hronkovičovou hovoril, boli zakúpené dva vrtáky s motorom. Čo sa týka výzvy Grand Expert, tu sme sa zaevidovali, toho času nie sú spracovávané žiadne projekty. Projekt Zelené obce, o túto sme oslovili krajinného architekta, ktorý sa bol pozrieť a spracuje nejaký návrh, ktorý bude poslancom predložený. Úprava cesty pri pani Trojakovej, ide tu vlastne priestor, ktorý toho času už je spevnený. Ku kontrole multifunkčného ihriska bolo stretnutie pani Hronkovičovej s pánom inžinierom Šimanským, myslím, v útorok 5.12. Čo sa týka parkovania dodávky smerom Očaština, hovorila som s pánom Piringerom ohľadne zrezania tuji, slúbil, že tento týždeň to urobí. Zaslanie listu ohľadne revitalizácie pozemku, ktorý využíva pán Čechánek. Listy majiteľom domu boli poslané. Čo sa týka poškodenej knižnej búdky, tak viaceré knižné búdky bude treba navrhla konanie vianočných trhov pri priestranstve vedľa kultúrneho domu. Čo sa týka spracovania nového VZN o trhových miestach, tu sme začali s prípravou. Čo sa týka slúženia svätých omší v dome smútku, to som odpovedala, už sa to týka iba pána Farára, všetky podmienky sme splnili. A čo sa týka rozvodnej siete s elektrárňami od zastupujúcej starostky v Tuklove, viem, že trafostanicou, ktorú plánovali robiť pri Borstov Svetom Jure, teraz robia stavebné povolenie v Tuklove. Pozemky v IBV sú vyčistené, zelenie je zmulčovaná. Pozemkom sa musí dotiahnuť elektrina. Po vybudovaní sieti a odsúhlasení ceny sa môžu predávať. Bol tu dotaz na výšku faktúry 411 za hrnček s potlačou. Odpovedala som
jednalo sa o hrnčeky na guláš party. 70 kusov bolo určených pre účastníkov súťaže. Vyšli v Božianej zbrojnici, dotazoval som na firmu Fonstat. Zmluva je zverejnená, táto firma bola vysúťažená. Čo sa týka pohonných hmot, tu pani kontrolorka robila správu. Čo sa týka faktúru Marek Mačuda, išlo o práce v lese počas roku 2018, boli to práce traktorom a pílou. To je asi všetko. Tam boli odstavené vozidlá? A to som teraz odstavené vozidlá. Neviem, treba dať nepočet podnety, ako všetky odstavené, neviem, ktoré sú odstavené a ktoré tam môžu parkovať. Čo sú odstavené, mám podnet, že oslovím majiteľov oproti nehnuteľnosti, oproti bytovke, lebo parkujú aj na parkovacích miestach, ktoré sú vyhľadené pre bytovkárov z bytovky číslo 790. Takže to budeme riešiť. Treba konkrétne. Ďakujem. Nech sa páči, pani kontrolorka. No, správu ste dostali, neviem, či to, ako čítate, ale určite nebudem. Neviem, či chcete, aby som na tie výsledky len hovorila, alebo jednalo sa o tú kontrolu, počkajte, prvú tu mám, som to dala do toho iného dokumentu. Kontrola bežných výdavkov na pohonné hmoty, tak to bola kontrola na základe podnetu ešte býva aj súčasnej občianky, ale nie poslankyne. Tie výdavky na paliva boli v sume 4910, aby som nebola teda obširná, tak poviem len také zhrnutie. Pozerala som tie faktúry a obec, čo mala nejaké dlhšie doklady, tak v podstate na osobné auto Octavia Paggio SE 043 kanistre. A tie som pozerala, teda niektoré z toho boli. Kontrolovala som rok 2018, toho som si vybrala 10 mesiacov, čo je teda dosť na nejakú vzorku. Tam bolo zistené, že na Paggio bolo vedená tá evidencia, tá kniha jazd na Octaviu nebola vedená. Pani starostka potom v rámci tej kontroly sa mi vyjadrila k niektorým veciam, aj teda na to jej... No, na Octaviu nie. No dobré, ale tam bolo len Paggio, čo som ja mala na okre. Aj no, hej, ale to som ja nemala. Tak to neviem, dobre, ale ako to nebolo to vytlačené, doložené. Potom bolo tam zistené, že... Ja som urobila dokladovú kontrolu podľa tých úhradov faktúra bločkov. Rozdiel tam bol v tom, že faktúra obsahovala teda aj Octaviu, Paggio a kanistre, ale tá kniha jasná fyzická, čo má byť vypisovaná, tá bola iba za Paggio. Ostatné som niektoré nevedela identifikovať, tam som potom vypočítala priemernú spotrebu, kde to zhruba vychádzalo na 1 km 20,61 benzínu, lebo z tej nafty som nemala.
tie pločky. Pani starostka hovorila, že to je elektronické, ale ja som to nedostala, takže nemôžem to posúdiť. Čiže tú priemernú spotrebu. Potom pani starostka sa k tomu vyjadrila, ten benzín kanister je určený do krovinorzov, motorovej kosačky, traktorov, traktorovej kosačky, píly a tak ďalej. Potom sa vyjadrila, že od toho čerpania nafty odkladá tie bločky, ale nie sú teda priložené všetky, ale áno, že je to vedené elektronicky, toto to uviedla. Potom som tam napísala vyučtovanie o vyvinutých kilometroch, kde som niektoré bločky spomenula, že na čo boli, hej. Niektoré tam boli neoprávne, ako podľa mňa omylom doložené, hej. V rámci ďalších kontrolných zistení obe účtovných dokladov tam bolo zistené formálne nedostatky aj preukazateľnosti tých fakturovaných PHM, lebo tie na Baggio, tie knihy jazdne boli podpísané ani od šoféra, ani od nejakej žiadnej teda osoby, ktorá by mala byť za to zodpovedná. No. Niektoré tieto veci by bolo dobre zapracovať, aby boli v tých vnútorných predpisoch, to som tu potom napísala, že teda v rámci organizačného zásadu obehu dokladov, smernice, aby to tam bolo zapracované, aby sa potom dalo zistiť, že kto za čo je zodpovedný. Dala som tu odporúčania, že odstrániť nesúlad so zákonom o účtovníctve, aby teda bolo správne, preukazateľné, zrozumiteľné, tak ako u dotácií aj v tomto prípade, aby teda všetky tie bločky aj doklady boli popodpisované, doložené tými dokladmi preukazujúci ten výdavok, zabezpečiť aktualizovanie vnútorného predpisu určujúceho zodpovednosť vedúceho pracovníka, lebo pri týchto PHM som zistila, že teda je tam pracovník, ktorý riadi činnosti ostatných šoférov alebo ostatných tých podriadených pracovníkov, odstrániť formálne nedostatky pri vykazovaní, podpisovaní záznamov, služobných cestách, služobnými vozidlami zodpovedným pracovníkom, nastaviť postupy na zodpovednosť za zverené hodnoty, potom tá základná finančná kontrola. Aj to bolo toho súčasť, tam bol preukázaný konflikt záujmu z zákona 357 2004 roku, čo je teda, som tam uviedla, verejný funkcionár povinný, nebudem to čítať, je to v zákone. A porušenie vzniklo tým, že pri základnej finančnej kontrole na krycom liste k faktúre za PHM podpísané aj starostka obce, čím teda dochádza k konfliktu záujmu, tým sa tohto záujmu, článok 3 odstavec 3 osobný záujem na účely tohto zákona je taký záujem, ktorý prináša majetkový prospech alebo iný prospech verejnému funkcionárovi alebo jemu blízkym osobám. Takže toto treba odstrániť, aj som dala odporúčanie. Starostka k tomu to nenapísala, ale ja som ju teda usmernila, aj sa to v tej smernici, čo už má obec, upraví, že teda všetky výdavky týkajúce sa blízkej osoby pani starostky nebude ako ten druhý pár štyroch očí, čo teda má robiť tú kontrolu, podpisovať ona, ale jej poverený pracovník, toto je v jej kompetencii, aby si určila nejakého zástupcu či zástupcu z radou poslancov, ako čo má zastupujúceho človeka alebo niekoho z obecného úradu, ktorý potom bude zodpovedný za to aj finančne, aj teda obsahovo. Takže asi toľko. Aktualizovať príslušné interné predpisy v personálnej oblasti, interné smernice, čiže tu som dala odporúčania, organizačný poriadok, okrem pracovný, zásady obehu účtovných dokladov, smernica pre vykonávanie základnej finančnej kontroly. Bolo by dobre tú smernicu, ktorou by boli určené podmienky používania služobných a motorových vozidiel, lebo teda je ich v obci viacej, takže aby to bolo jasné, že čo sa pri ktorom druhu toho vozidla, alebo aj
tých technických zariadení, pretože aj tie by mali mať nejakú evidenciu, ak sa to bude evidovať, vykazovať. Starostka prijala na toto opatrenie, ja som ich tu aj napísala, že to dala. Aj sme o tom hovorili, neboli problémy, ako súhlasila, že áno, sa to ošetrí. Ja si teda dohliadnem neskôr, že teda jak to bude tiež naplnené. Takže to asi k tejto kontrole, potom ďalšia, keď už to odrecykluje všetko, tak tam je tá kontrola zverejňovania informácií. Tuto zase musím povedať, že v DORNE sú všetky informácie zverejnené v zmysle toho paragrafu 5 odstavec 1 a 2. Na tie som sa zamerala, takže aj som to zhrnula. Obec má spracovaný štatút, kde sú vedené kompetencie. Zverejnené informácie v zmysle toho paragrafu 5 odstavec 1, zverejnené informácie, no toto je to isté, proste má všetky tie veci, ktoré má mať. Čo nebolo, tak to sa v priebehu kontroly ešte zverejnilo, tam sa jednalo nejaké dve zápisnice, ktoré boli v štádiu spracovania, ale to je už bol detail. Robila som stanovisko k návrhu rozpočtu, tak jak ho dala pani ekonomka, tak tam vyšiel prebytok, ona vás bude bližšie informovať. Môžem povedať, že v tých príjmoch, aj keď si pozriete porovnanie voči očakávanej skutočnosti, aj voči tomu schválenému, je tam tých celkových, tak je tam oproti očakávanej 128 tisíc, čo je pri tom bežnom náraste také primerané, 74 tisíc nárazov oproti roku 2019, jak sme ho schvaľovali. Takže myslím si, že dosť taký opatrný, čo teda aj hovorili tie prognózy z výnosu daní. Dlho sa nevedelo, že vlastne som dostala informácie, ako už sú jasne, takže to dobre nastavila pani ekonomka, ešte pôvodne aj tuším bol nižší, potom sa to trošku upravilo, že sú veľmi opatrne nastavené tie príjmy z výnosu daní, lebo tam sa hovorilo dokonca, že sa bude menej čerpať ako v minulom roku, ale je tam teda mierne navýšenie. Čo sa týka výdavkov, to ja do toho nezasahujem, iba som vám tu urobila tabuľku, aby ste videli, kde to klesa, kde to ako mierne narastá. Dá sa povedať, že tie úspory viac menej aj oproti tej očakávanej skutočnosti viac menej všade sú na tej istej úrovni, skôr to klesá, že teda veľmi, veľmi sa nechcete rozšupovať do nejakých veľkých výdavkov, takže je to na takej podobnej úrovni. Ak tam nejaké príjmy sa zvyšia, budete zvyšovať dane, tak tam bude potom ešte tvorba pre nejaké výdavky, ale zatiaľ je to v takej opatrnej forme. Plán kontrolnej činnosti, budem pokračovať 211, tam je zase kontrola zverejňovania podľa paragrafu 5a, 5b, to je zase úplne niečo iné. Pri kontrole tých PAM som si všimla niektoré nezrovnalosti v štatute, tak som si to dala ako do kontroly. To sú tie, čo zistíme na základe toho vlastného podnetu, keď robíme niečo iné, tak nás to zase niekde odrazí. Bude tam návrh záverečného účtu, takže to budem robiť, no a ešte uvidím, čo teda, ale predbežne toto. A myslím, že to som na konci. Ďakujem. Nech sa páči. Boli vlastne odporúčanie kontroly, respektíve vyjadrenie povinnej osoby, tak tam bolo, že bez pripomienok, tam som poprosil, že by sme dali spôsob nápravy a aj s termínom. To tam, lebo bolo tam niekoľkokrát som v tej kontrolnej správe, že... Áno, ale tam bolo odporúčanie, že čo treba urobiť a tam bolo, že bez pripomienok, takže tam sa mi pýtalo, že čo sa urobí, ako sa to urobí a s termínom.
Tak mám to pochopiť, že bez pripomienok, že teda, že sa to napraví, hej, ale len nie tam vysvetlené. Ako... Aby to bolo rozumiteľné. Ja by som to tak... Ak to bolo všetkým jasné, tak ja som sa pri tomto pozastavil, že by dalo treba nejako tam. Ďakujem. Ja sa môžem odpýtať technicky. Kontrolórky, podľa vás, keď zase bude obec robiť zmluvy s mužom Bráta Pílovej a bude to kontrolovať podriadený zamestnanec Bráta Pílovej, to hovoríte, že je akože v zmysle zákona, bude to vyriešené a bude to dobre? Akože to je riešenie toho zákona? No, ale tam treba, no, tam treba potom učiť tú ďalšiu... Však vôbec tam nemôže sa chodiť ani bankovať. Jednak je to najdrahšie VHM na okolí. A absolútne, keď niekto bude spadať pod kontrolu starostky, tak jak je to doteraz, že faktúry tam chýbajú a veci, myslíte, že akože tam sa nebudú zase robiť ťažké s benzínom? A to je legálny spôsob nápravy. O čom tu hovoríte? Ja viem, o čom hovoríte. Prosím? Žiadne faktúry. Už nechýbajú? Nie, nikdy nie. Faktúry sú. Však teraz ste povedala, že tam nesedia a robí tam dva iné. Faktúry nechýbajú. Chýbajú niektoré bločky. No tak bločky, to je faktúra. Ale to je dodací list, čo je príloha. Však... Dodací list, ktorý je vydávaný dvakrát, je daný šoférovi a je daný dodací list, je priložený aj k faktúre, ktorý sedí s faktúrou. Takže o to bločky hovorí pani kontrolorka, ako to sú dodacie listy, lebo my netankujeme na bločky, ale tu sa tankuje na faktúry. No, to bude kontrolovať zase podriadenie, krátku výlovej. To je zákonný spôsob riešenia tej situácie? To nemôžete myslieť vážne. Tak sa to dá ošetriť. Nie vyriešiť, ošetriť. Je mi to jasné. To je jedno, či to ja sa či vyšetriť alebo ošetriť, ale máte nejaké iné riešenie, pretože ja nemám... Však to je vôbec iných čerpacích staní, samozrejme to tak to vyčerpať. Dá sa to ošetriť stávna. Budeme o tomto rokovať na pracovnej porade, takže týmto... Dobre, nech sa páči k diskusii. Navrhujem prijať uznesenie. Budeme za každú tú správu aj potom na plán kontrol... Na... Áno, ale budem všetko samostatne, hej. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontroly bežných výdavkov na pohonné hmoty. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K ďalšej správe obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledku kontrol plnenia povinnosti pri zverejňovaní povinných informácií podľa paragrafu 5. Zákona číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám.
Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti na prvý polorok roku 2020. Dávam hlasovať. Nech sa páči. Ďakujem. Zdržal sa? To bolo za zdržanie, áno? Za. Dobre, ďakujem. Ďalším bodom programu je všeobecne záväzne nariadenie obce číslo 2 z roku 2019, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzne nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Borský Svätý Jur. Návrh VZN bol vyvesený 22. novembra. Lehota na predloženie pripomienok bola do 3.12. Toto VZN N nadobúda účinnosť od 1.1.2020. Dopĺňajú sa len články 2, a je to poskytovanie dotácií, a článok 3, podmienky poskytovania dotácií. Poslanci na pracovnej porade hovorili o tomto VZN-ku, takže môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Dovolím si... Áno? Jasne, ten návrh, vyskytli sa ešte nejaké nové veci v tomto návrhu. Tak my sme to ešte mohli prerokovať a navrhol by som to presunúť na následujúce zastupiteľstvo schválenie tohto návrhu, lebo to treba ešte doriešiť. Bavili sme sa na tom aj na finančnej komisii, napríklad k tomu bodu číslo 1, tie prílohy, tým žiadostiam. Tam by bolo dobre zapracovať vec, že tieto prílohy sa budú predkladať iba tedy, pokiaľ ich obec ešte nebude mať, alebo pokiaľ tam budú nejaké zmeny napríklad, aby sa nemuseli každý rok. Môže to je kopec papierov. Pokiaľ sa nezmenili nejaké proste veci. Cez portál obersi je možné si overovať aj organizácie. Presne, dá sa to aj elektronicky overiť, takže dokladať to všetko písomne je si myslím nezmyselné každýkrát. A ďalšia vec je ešte v tom bode 2, v tej prvej vete, kde sa píše, že v niekoľkých splátkach upresní sa v mluve, tak tam by som to navrhol presne definovať, že aspoň v dvoch splátkach, alebo nejak tak, lebo takto si to môžeme vyložiť, že môže to byť v dvoch, troch, štyroch aj v desiatých splátkach tá dotácia potom poskytovaná. No, viem, že môžeme maximálne v dvoch splátkach napríklad. Môžeme? Hej. S tým, že bude prvá polovica najprv zúčtovaná, a potom bude druhá vyplatená. Hej, prvá skladka bude zúčtovaná, a potom bude druhá. Takže je to vedené. No, áno.
odkazujú tam na neviem, na dokument. Ja by som doplnil, že prílohy k žiadosti sa budú predkladať len vtedy, pokiaľ ich obec od žiadateľa ešte neobdržala, alebo iba po zmene údajov niektoré z príloh. Ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2018 o poskytovanie dotácií z rozpočtu obce Borský Svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno, s doplnkami. Ďakujem. Máme tu všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 o miestnych daniach. Návrh tohto VZNK bol vyvesený 22.11. Lehota na predloženie pripomienok návrhu VZN bola do 3.12. Účinnosť nadobúda 1.1.2020. Opäť tomuto VZNK sa venoval čas. Obec zavádza s účinnosťou od 1.1.2020 miestne dane, klasický daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za nevýherné hracie automaty, prístroje. Predmetom dane za psa je pes starší ako 6 mesiacov, poplatok je určený vo výške 5 eur. Verejným priestranstvom sú verejnosti prístupné pozemky vo vlastníctve obce. Daňovník je povinný oznámiť svoj zámer osobitného užívania verejného priestranstva v deň vzniku daňovej povinnosti. Potom sú tu základy dane. Umiestnenie predajného zariadenia 1,25 eur na deň, cirkus, Luna Park 0,10 eur na deň. Samozrejme, závisí to od výmery užívaného verejného priestranstva. Umiestnenie skladky stavebného zariadenia podobne 0,10 eur na deň. Za vyhlásenie v miestnom rozhlase sa stanovuje poplatok 2 eur. A daň za nevyherné hracie prístroje, paragraf 5. Predmetom dane sú hracie prístroje, ktoré sa púšťajú alebo prevádzkujú za odplatu, pričom tieto hracie prístroje nevydávajú peňažnú výhru a sú prevádzkované v priestoroch prístupných verejnosti. Základom dane je počet nevýherných hracích prístrojov a sadzbu sme určili na 67 eur za jeden nevýherný hrací prístroj a kalendárny rok. Týmto VZN sa zrušuje VZN obce číslo 4 z roku 2018. Uznesenie obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 2, číslo 3,
miestnych daniach. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno. Ďakujem. Pristupujeme k ďalšiemu všeobecne záväznému nariadeniu obce, a to je VZN číslo 4 z roku 2019 o miestnych daniach daní z nehnuteľnosti. Opäť VZN bolo vyvesené 22.11., lebo to na predloženie pripomienok bola do 3.12. Obec ako správca dane zavádza s účinnosťou od 1.1.2020 miestnu daň z nehnuteľnosti za podmienok, ako sú určené zákonom a týmto VZN. Predmetom tohto VZN je určenie náležitosti miestnej dane, ktorá zahŕňa daň z pozemkov, daň zo stavieb, daň z bytov a nebytových priestorov v bytovom dome. Potom je tu hodnota pozemkov, ktorá je určená zákonom. Je tu určený výpočet dane z pozemkov. A toto VZN zrušuje VZN číslo 3 z roku 2015. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 4 o miestnej dani z nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďalším navrhnutým VZN je číslo 5 z roku 2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Opäť návrh bol vyvesený 22. novembra. Pripomienky bolo možné podávať do 3.12. Tohto VZN v paragrafe 1 sa venuje úvodným ustanoveniam, čiže základné náležitosti o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady sú ustanovené v paragrafe 77 až 83 zákona číslo 582 z roku 2004. Ďalej hovorí o základných ustanoveniach predmetom úpravy VZN. A množstvovom zbere v obci je zavedený množstvový zber. Je tu sadzba poplatku za liter. Potom sú tu uvedené nádoby, ktoré používame, počet vývozov a poplatok za rok. Týmto VZN sa zrušuje všeobecne záväzné nariadenie obce číslo 4 z roku 2015. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 5 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Dávam hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Môžem vám vydokladovať, že máme tak vysoké
sumy za odpad pre FCC, odhliadnúc od toho, že chodia sa likvidovať elektroodpad, stavebný drobný odpad, krátkochvíľa, likvidujú odpad, to som do toho ani nerátal. Takže potom do diskusie, ale už to bude pofálené, lebo už sa potom s tým nebude dať nič robiť. A to bolo vlastne porovnanie s druhými obcami, ktoré ešte nemali zvýšené. To sme pozerali. Ale ja som si to obehol, každú vôbec na okolí, vydokladoval som si, zistil som si, a žiadne nemajú také zvýšenie, jak majú nás. My už teraz mesačne platíme nehorázne sumy, obec, mám tu Borský svätý Jur, Moravský svätý Jan, Sekule, aj všetky ostatné, mám aj Úty, aj Kuklov. Viete čo? Každý mesačne to, koľko odvádza za čo, aké sú zmluvy. V iných obciach stačí zvýšiť 5 eur na osobu, u nás musíme mať 20 eur. To máte ešte raz zvýšenie, tak pokladám. Nie. 20 eur majú normálne, budú zvyšovať o 5 eur na osobu. Čiže keď sú v domácnosti dvaja, to spraví 10 eur. Keď sú piati, to spraví 25 eur. U nás bežeckého z 57 na 77. Indies, áno. Myslíte, že toto opatrenie, ktoré chceme spraviť, bude viacej motivovať ľudí, aby sa pravili? Nebude, nebude. Nebude. Myslím si, že jediná motivácia, aj tie motivácie sú peniaze. Nie, nie, nebude, lebo už doteraz to tak mohlo byť, máme najvyššie odplatenie za odpady. Tu v lokalite ďalej som ani nešiel, lebo držím sa mentality tu, že áno. A to som vám povedal, môžem vydokladovať, za 11. mesiac vývoz odpadu majú Sekule celkové 3028, Moravský svätý Ján odpad za mesiac, akože tam sú dve zložky. Spravil som si snímku obrazovky z jednotlivých obcí, dal som si FCC, vyhodilo všetky faktúry, či tam majú smeťaky alebo čo tak ďalej. Tu je Moravský svätý Ján, Borský, náš a máme Sekule. Takže Sekule majú treba za 11. mesiac celkovo 3028. Tu nás som sa v Moravskom Jáne dostal po 9. mesiac. Za celý 9. mesiac majú 3687. A teraz prečítam Borský svätý Jur. Tu je za 10. mesiac 8445 bez krátkochvíľu a ostatných likvidátorov odpadu. Prosím vás, tu na to je. Snímka obrazovky môžete si skontrolovať, zapnite si, budem vám diktovať čísla pamäti. My máme najdražšie a najdražšie. V ostatných obciach majú na osobu. Na osobu mám jedno teraz 20 eur a budú zvyšovať o 5 eur. Čiže na osobu bude 20 eur, keď sú to nás osi 2 eur, 50, keď to budú zdraja, budete mať 70. Na osobu. Takže keď chcú, ako to ich zvýšiť, treba zvýšiť tým, ktorí produkujú ten odpad. Ja musím povedať to, čo toto je prvý krok. Máme rozpracované ďalší krok, aby sa zvýšil počet vývozov. Lebo ja takisto vyvážam polprázdnu polnicu a platí za to. Ale to je sám. Ide o tom motivovať ľudí, aby viac sa separovali a do budúcna máme rozpracovaný návrh, aby sa znížil vôbec celé. Ja budem odtedy doplácať na ostatní. To treba urobiť už smeru toho VZN-ka radikálne. Lebo ja vám budem tu na hovoriť, že si uvedomte, že tu mám Sekule, majú vývoz veľkou kapacitou, vývoz toho komunálneho odpadu, majú 2447. A vývoz veľkokapacitného kontajnéra majú k tomu 1581, čiže za celý mesiac majú 4028,05. Aj vývoz kontajnerov z dvora, veľkokapacitný, aj vývoz smeti v obci. Teraz vám prečítam Vianov. Vianov majú
majú tu výmena kontajnerov, majú tu odpad za 9. mesiac, faktúra, bez všelijakých tých vody, lebo vtedy nevyvážali veľkú kapacitu, 3687. A do tej sumy on povedal, že majú zahrnutý aj dvor a majú aj čo ľudia naplnia ten veľkokapacitný kontajner. Oni to netredia, majú to v jednej faktúre. A zatiaľ je 20 eur, zajtra to idú spalovať, bude to na osobu 25 eur. A včetne tých kontajnerov to majú. A pritom majú faktúru len 3687,54 za 9. mesiac. Za 8. mesiac 3856, za 7. mesiac 3690, ak dobre vidím, za 6. mesiac 3717, za 5. mesiac 3686, za 4. mesiac 3711, v rámci vývozného dvoru. Je to veľa, budú zdražovať a ešte, jak som sa dozvedel, blahoželaným, že vyšiel projekt a budú do svojho zberného dvora montovať autováhu, aby prichádzalo auto, zvážilo sa, keď bude odchádzať sa zváži, aby mali tú kontrolu, tomu sa potom ešte vrátim v diskusii. Ale keď spálite to VZD, tak s tým bude problém. Zase sa to navýši a vysvetlite mi, aby ste mi verili, to je snímka obrazov, viete, o čo vypráva. Môžete si zahnúť, keď máte internet alebo niekto, vysvetľovať porovnáme tie položky. Nie, bohužiaľ, my sme... A pozrite sa, tu máte komunálny odpad, veľkokapacitný. Že oni majú iný systém zberu, my máme na popolnice. Čiže my sme si toto všetko odsúhlasili. Ne, už sa to dá zmeniť dnes teraz. Si to uvedomte, že čo my platíme, to je bez krátkochvíľu a ostatných likvidátorov odpadu. A len za 10. mesiac je to 8444. Za 9. mesiac 8171. Si to vyhodite, kde si si to vysledujete. A tu vám dokladám faktúry. Môžete mať... Ono to bolo vyvesené nejakým často, bolo možné ho pripomienkovať. Škoda, že ste v tom čase nezareagovali, pretože to bolo všetko tomu finančnému ale... Teraz čo som povedala vysvetlila, že ten spôsob, keď to prepočítate, že na malej fotovnici sa vyšlo... Už teraz ja preplácam. Nechaj sa vám to porozprávať, máte silný hľad, ale skúsiť si vysvetliť. Keď si to prepočítate, tak je to také isté, ako... Není. Počuli ste tie argumenty? Rozumiete, že jedna vec, máme iný spôsob zberu, je bolo by dobré, ja som ho navrhoval pani starostka, že s spoločnosťou raz dva takto riešili aj skerovanie povolníc, tento má vonku, tomu sa naskeruje, odváži sa mu povolníca. Takže toto je smer, ktorý sa budeme uberať. Skerovanie zamietnite, keby ste si rozumovali zberu, to si ste. Takže budeme sa venovať aj tomuto, dnes dnes to bolo zmenené z toho dôvodu, preto lebo sú nejaké očakávané skutočnosti, čo sa týka navýšenia rozpočtu. Máme teraz očakávanú skutočnosť v roku 2019, bude sa to premietať aj do roku 2020 aj s ohľadom na zvýšenie o zálohovosť odpadu. Takže argumenty sú, čas bol, teraz si tu myslím, že naťahujeme zbytočne čas. Nebolo kde sa ozvať. Nie je nikde vypísané, kde máte zasadnutia, kde sa dá prísť, nie, kde sa dá preložiť. Na jednej tabuli je vždy zverejnené, všetky VZN musia vysieť 15 dní. Takže ako každému VZN je možné sa potápovať a zvať ako prípomínu. A že najjednoduchšie je to zvýšiť a nestarať sa, vás to nenapadlo, že sa to má zmeniť, keď už robíte. Nepočúvate, čo hovorím. Počúvam. Každé VZN je možné pripomínkovať, každý občan, nie len poslanci, ale každý jeden občan. Takže vyselo to 15 dní, ak ste mali takúto dobrú štatistiku, myslím si, že by to bol podklad aj pre nás. Škoda, že ste... Vy ste si nerobili štatistiky teda? Vy ste to podľa základe, čo ste spravili? Ja osobne mám prehľad, čo sa týka rozpočtu. Pozerali sme na to, jak ide nastavený rozpočet a budeme sa venovať odpadu ako takému, tak ako to robíme v meste Malacky, kde pracujem. Spoločnosť spracovala odpad, proste aby sa šetrilo, aby sa nedvážalo podpočtu. No ale tým, ako čo teraz? Zdraží sa to hodnovo, tým akože sa ušetrí. Nie, ale my máme aj iný systém zberu a okrem toho my tu máme aj Tatovú oblasť a tri osady, takže ono aj tam treba počítať s tým odpadom. Takže... A ja mám Tatové osady. Ale tam je problém, že je spravená zmluva z FCC do roku 2021 a dovtedy sa nedá nič robiť. Nedá sa nič robiť, lebo ASA aj nám právne s tým
zvýšila poplatky na skladovanie skoro o 100%. A tam ide o to, že je nejaký predpoklad odpadu, ktorý sa dá a my platíme za výnos popelní, či popelnicu dáte na ulicu alebo nedáte. Proste sa vysúťažilo, že v obci je 450 alebo 500 popelníc a či nás sa zoberie alebo nezoberie, nič tu nezmeníme, to môžeme zmeniť až po roku 2021. Teraz sa jedná o to, že ASA navýšila poplatky za uložený odpad a to sa proste niečo musí skryť. Z 12 eur na 24, hej. 24, to máte 100%, jak som povedal. A teraz to si vyťahová EFCC, spoločnosť Slovensko, v roku 2018 zvýšila zisk o 33% na 26 milióna. Tam nebolo ani nárast tržieb je o 15% na 27 miliónov. Tam nie je dôvod na zvyšovanie. Keď sa nikto nepostaví a každý len schváli, o čom je to? Tu na máte, môžete si pozrieť, to všetko máte. Tu máte marže, hrubú maržu, celú svoju zatiaľnú, že by sa a jak je bolo na zvyšovanie, keď sú v zisku? Ja mám takisto ešte jedný chodník, domárne tam platí za odklady nejakých 35 eur. Lebo sme prikladili, ale ja som spôsob. 35% bolo na vyššie na 2,6 milióna. Aké tam sú potrebné na vyššie dočky? Dobre, vážení poslanci, pokračujeme v programe. Ďalším bodom je návrh rozpočtu obce na rok 2020. Áno, áno. Áno, ste odhlasovali, hej. Takže... Odhlasovali, však ste hlasovali. Ja som od toho vstúpil, z technického poznámu. Áno, áno, všetci ste hlasovali. Tak technicky na záver hlasovania vyhlasujte, koľko bolo za a koľko bolo proti, lebo také neme divadlo, to ani na kamere nie ničo vidieť a nikto nevie, či to bolo schválené koukatými hlasmi a ako. Potom, keď je zápisnica až po mesiaci, to už je nepodstatné. Ste hlasovali. Koľko bolo za, koľko bolo proti? Za bolo 8, proti 2. Dobre. Takže k návrhu rozpočtu sedela aj finančno-rozpočtová komisia. Ja viackrát preberal sa tento návrh rozpočtu. Pani kontrolórka, chcete k tomu, povedali ste, dobre. Má niekto z poslancov nejaký iný návrh? Už asi nie. Takže dovolím si predložiť. Ja môžem za vás komisiu potvrdiť, že sme zohľadňovali aj navýšenie týchto daní a poplatkov a počíta sa s tým aj v rozpočte. V prípade, že sa ušetria nejaké financie, vďaka tomu, že nájdeme nejaký projekt, respektíve budeme sa venovať pracovnými odpadu v štýle, že sa budú popolnice vážiť, skenovať alebo vozidlo sa bude vážiť a urobí sa nejaký dodatok z FCC, tak potom môžeme sa baviť o tom na nejakej úspore a na nejaké prípadne prehodnotenie toho aj DZD požiadavok. Ďakujem. Dovolím si navrhnúť uznesenie obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schváluje návrh rozpočtu obce Borský Svätý Jur na rok 2020. Dávam hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Pani kontrolórka predložila aj stanovisko, takže dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu obce na roky 2020 až 2022. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. So zmenou rozpočtu vás oboznámi pani účtovnička. Ide o zmenu rozpočtu číslo 5 z roku 2019. Ide o 5. zmenu rozpočtu v tomto rozpočtovom roku. Ide o zmenu v príjmovej časti, čo sa týka výnosu dane. Dám je teda predpoklad, že dosiahne výšku 539 000. Ďalej sa navyšujú financie pre základnú školu. To máte v tom druhom riadku. Ďalej sa upravuje položka poplatky za predaj výrobkov tovarov a služieb. Tá sa vlastne znižuje z 12 000 na 8 500. Tam je pokles, nakoľko teda sa nám znižila z opatrovateľská služba
tí ľudia teda buď odišli do zariadenia, alebo teda zomreli, takže ten príjem za tú poskytovanú službu tam nebude. Toto sa týka teda príjmovej časti. Kapitálový rozpočet, kapitálový príjem sa vlastne ponižuje, nakoľko tam bol pôvodne zapracovaný príjem na pre základnú školu na grant. To sa vlastne v tomto roku neuskutoční, takže tá celkový príjem kapitálový bude iba tých 35 tisíc. Ďalej, čo sa týka príjmových finančných operácií, toto sme vlastne preberali ešte na finančnej komisii. Ja som teda upozornila, že to je natypované táto suma, iba teda tak, ako mi to vlastne ukazovala rozpočet, keďže ešte potom starostka vlastne dohadovala, koľko sa bude platiť za požiarnú zbrojnicu, takže teraz, keď vy budete hlasovať za každú konkrétnu akciu a s presnými sumami, tak vlastne podľa tých uznesení sa naráta tá suma, aby ste teda vedeli, že prevod prostriedkov finančného fondu vlastne súvisí vlastne s tými uzneseniami, ktoré vy budete teraz prijímať. Toto bolo natypované na poslednej finančnej komisii orientačne. Čo sa týka výdavkovej časti, boli tam nejaké teda presuny, je tak na tej kapitole verejná správa, na kapitole cestovný ruch, nakladanie s odpadmi, verejné osvetlenie, bývanie a vysielacie služby. Takisto o všetkom bola teda finančná komisia informovaná. Všetko sme prebrali, takže tie výdavky sa vlastne navyšujú o 6942 eur. Ďalej kapitálové výdavky sa upravujú, takisto sa tam teda v tomto roku nebude financovať územný plán, takže ten celkový výdavok sa ponižuje iba na 2180 eur. A upravuje sa kapitálový výdavok, keďže sa v tomto roku neuskutoční tá plánovaná akcia teda v základnej škole. To, čo sa vlastne teda vytrepilo z tých príjmov, tak to isté vlastne nebude ani v tých výdavkoch. Celý ten proces v základnej škole teda prebehne až budúci rok. Takže to by bolo asi teda všetko ku zmene rozpočtu. Ďakujem. Ďakujem. A k tejto zmene rozpočtu taktiež zasadala finančno-rozpočtová komisia, tak si môžem dovoliť navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 5 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Nakoľko chcela ospravedlniť, chcela by som odísť, ale keďže vy teda budete hlasovať o tom čerpaní tých finančných prostriedkov z rezervného fondu, tak vás teda asi bude zaujímať, aký tam je momentálne stav, aby ste teda vedeli, že vlastne z čoho sa bude vychádzať. Takže po prevode finančných prostriedkov na základe záverečného účtu, tam je teraz 353 tisíc a vlastne vy teraz budete odhlasovať konkrétne tie konkrétne akcie a dopracujete sa k výsledku, aký by tam mal byť stav konečný potom. Dobre, takže ďakujem aj toľko. Ďakujem. Ďalším bodom programu je plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2020. Spracovala som plán zasadnutí. Všetky zasadnutia sú v pondelok. Sú navrhnuté tak, aby sme k 30.6. mohli schváliť záverečný účet za rok 2019 a v polovici decembra mohli schváliť rozpočet na nasledujúci rok. Takže že nikto nemal pripomienky k tomuto plánu zasadnutí, dovolím si prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predložený plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz pristúpime k tomu čerpaniu rezervného fondu.
V roku 2019 sme všetky kapitálové výdavky čerpali z rezervného fondu, všetky výdavky boli schválené v rozpočte, ale pri čerpaní prostriedkov z rezervného fondu musíme prijať na každú finančnú operáciu uznesenie. Takisto ešte aj poprosím poslancov, potom budeme na každú pridelenú dotáciu zvlášť prijímať uznesenie. Na každú pridelenú dotáciu, hej. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 16 049,72 eur na odvodnenie areálu základnej školy s materskou školou. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 1080 eur na program odpadového hospodárstva. Takisto to bolo v rozpočte. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 81 859,55 eur na vybudovanie sieti v novej IBV. Dávam hlasovať. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 3228 eur na elektrický kotol do kuchyne, ktorý bol zakúpený v januári. Bol v rozpočte. Takisto dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dobre. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 21 626,21 eur na multifunkčné ihrisko. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 66 899,63 na požiarnú zbrojnicu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Pardon, áno. To je 1320, to sme ešte vtedy nemali presný rozpis prác. 1320 je projektová dokumentácia a 65 579,63 bude vystavená na túto sumu faktúra, ktorú odsúhlasil stavebný dozor a bude vyplatená až ku koncu roka. Áno, Juraj, nech sa páči, zmeny sú odsúhlasené aj s hasičmi. Nech sa páči, tuto je, proste sú finančné prostriedky, môžete sa na to pozrieť. Je to odsúhlasené aj so stavebným dozorom. Ja som to zrátala. 66 899,63. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Toto je proste na základe rozpočtu a ten projekt, to bolo 1320 na strechu. To bolo realizačný projekt. Na hasičskú zbrojnicu sme dali vypracovať projekt pre stavebné povolenie a bolo treba nejak tak urobiť realizačný projekt, aby tú strechu mohli dokončiť. Takže
Áno, áno, ja som to zrátala. 66 899,63. A musí 60 dotácií, čo dostaneme? 30 sme dostali a 30 sme mali dostali. Áno, druhá časť dotácie. Juraj na poslednej aj na poslednej komisii povedal, druhá časť dotácie, požiadali sme 30 tisíc, zatiaľ teraz schválili 11 tisíc, ale schválili 30 tisíc, ešte nemáme uzatvorenú zmluvu, schválili zatiaľ 11 tisíc, 5 tisíc a tak, ale ďalšie finančné prostriedky budú doplatené. Čiže bude to zase 30 tisíc, áno. Nie, toto je z vlastných prostriedkov, tieto peniaze boli rozpočtované v rozpočte. Čiže áno, to bolo, proste to bolo v rozpočte rozpočtované, len tá ďalšia dotácia dojde už až v budúci rok. No. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ešte by som sa opýtal, že tu teda hovoríte, že zase bol vypracovávaný projekt, ale ja som si našiel rekapituláciu, krycie listy, lebo keď ste na ministerstve žiadali, ste museli doložiť. Áno. Boli aj izolácie. Jak ste boli potom vyrátať, že tá stavba bude toľko, keď tu nás sú konštrukcie drevostavby, klampiarské, krytiny, stolárske, doplnkové kovové, tesárske, izolácie, izolácia striek, všetko ostrebe tam bolo. Tu nás sa našiel rozpočet, tu sú presne rozpaly, ako budú hranoly dávané na múrivo a čo aj všetko. Presný rozpočet. Každú položku to je. A teraz zase sa robil nový projekt. Ale nerobil... Ten starý projekt bol zlý, ale ona zase... Ale nie. To, čo vy máte v ruke, ja tu mám, preto hovorím, môžete si to pozrieť, to sú dve žiadosti. Ale teraz ste hovorili, že bola robený zase ďalší projekt na strechu. To bolo realizačný projekt. Ja sa to strechu mám posledný. Úplne presne, do detailu. Hovorila som, že my sme dali pre urobiť projekt pre stavebné povolenie. Toto bol vyslovene realizačný projekt. Keď sa žiadalo, ale my sme ešte nevedeli obec, ako sa bude stavať strecha. To je ako, idem niečo stavať. Keď si objednáte, tu na bolo aj spracované, tu bola nejaká tá firma pribila a tu na bolo, tam bolo aspoň všetko písané, že tam je všetká dokumentácia k tomu priložená. A nebola tam, jak sa má postaviť strecha. Realizačný projekt je... Keď idete realizovať, nemôžete dostať ani stavebné povolenie bez toho, aby ste tam nemali jednak architektúru, spôsob, materiál a všetko. A teraz zase sa robí ako realizácia. Nechápem tomu. Bolo to nutné, aby mohli tú strechu postaviť, tak bolo nutné urobiť realizačný projekt. Preto tam bol pán Pribila. Pani starostka, aby ste... No. Áno, 103 tisíc to bolo toto, hej, nie, to bola tá prvá, a s tou prvou dotáciou, a plus ešte dostaneme ďalších 30 tisíc. Dobre, ale rátali sme s obidvomi dotáciami po 30 tisíc, že projekt bude stáť 90 762. To znamená, že... Cena bez dane. S daňou to bude do 104 tisíc, aj s obidvomi dotáciami? Ne, s jednou. Z jednou. Ja som hlasovala za obidve dotácie, lebo som povedala, že to nesmie prekročiť tú sumu 104 tisíc, pretože dostaneme dve dotácie, čiže obec ušetrí. Toto sme sa rozprávali. Čiže toto, či není nejaká suma, ktorá nakoniec naozaj navýši ten projekt na tých 152, čo ste hovorili na začiatku, je tak? Koľko to bude v koncu? Tak môže to byť jedine, keď je toto 103 tisíc a dostaneme nejakých 30 tisíc, tak to bude 130 tisíc. Nie, to sme sa nebavili. My sme sa bavili, že maximálna suma za rekonštrukciu požiarnej zbrojnice bude 103 tisíc 800 alebo na to sme schvaľovali. Tu sú cieľové náklady 90 769, 18 150 alebo 182 je tak. To je ten prvotný na základe, čo je šlo aj na ministerstvo. Tak obec tých 104 minus 60 ušetríme. Ale nie, že dáme 104 a ešte 30 dostaneme a bude nás dostať aj 104 a 152. Žiadna chybička sa nevloudila. Proste v rozpočte boli rozpočtované vlastné prostriedky, boli tam
Áno, je, na tieto tu však to sme žiadali. Podvod. Proste neschválite to, nezaplatíme faktúru, uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Tu nejde, tu ide o to, aby sa tá stavba dokončila. A tak podľa projektu. Proste hasiči chceli, aby to bolo projektované podľa najnovších predpisov. O tom sa nebavíme. Ten projekt už musel byť v základe. A už tu bola základná suma a všetko bolo vyrátané. Ale na zmluve s nimi, s podstavom je napísaná suma 103. Áno, toto je prvá časť, áno, s prvou časťou. Ale my sme sa rozprávali o dvoch dotáciách, ktoré nám aj prísť 30 tisíc prišlo, tie sme im pustili a čakali sme na ďalších 30. Takže do dnešného dňa ich ešte nemáme. Nie, ešte nie. Ale rátali sme, že nám prídu do konca roku. No tak rátali sme s tým, že prídu, to je fakt pravda, ale keď neprišli, tak... Ale oni sa neponáhajú, že teraz to vysvetľujem. No však keď bol tak projekt vyrátaný, tak akože... Ale ja však tu máte projekt vyrátaný 90 700 a plus DPH. Ako to bolo potom vyrátané vtedy? Kto urobil chybu? Projektant, rozpočtár, obec alebo kto? Na základe toho potom ministerstvo spalovalo. Samozrejme. A je to tu presne aj rozpali, ak budú strechy, krovy, všetko je to tu rozrátané. Ale tá suma bola rozrátaná na dve dotácie, čiže niečo sa zaplatí z vlastných prostriedkov a prvej dotácie a ostatné sa zaplatí z druhej dotácie. Tak to bolo vyrátané. Ale stále tá rekonštrukcia má stať 103 800. Ale nemôže stať 103 800, keď je vyrátané na 140 000, takže to... My sme predsa v rozpočte... Juraj, povedz, jak je to? Čo? To je kapitálové výdavky. Kapitálové výdavky. Rekonštrukcia za 100 000, to je aká rekonštrukcia za 100 000, ani 1320. Bohužiaľ, aby tá hasičňa splňala účel taký, aký bol naprojektovaný, tak to tak nemusí byť. No ale keď ste to projektovali, tak ste to tu vyrátali. Vtedy to bolo na takú sumu. Už minule som hovoril, že nebola zverejnená, ale keby bola zverejnená, tak by musela byť na túto sumu tých 9762 plus DPH. A vy už ste tam teraz švihli 130 tisíc. Ale však dvomi dotáciami. Ale pri to hra, tu je cieľová suma, čo tá stavba má stať. Na základe, tu není napísané, že na to polovičia som pôjde na dotáciu, ale tu je celková suma toho projektu. Či tu nás ste polovičku strechy nezarátali, lebo nie, nevedeli sme, či dostaneme tú dotáciu, tak sme mali len polovičku strechy? Nie, určite nie. Čiže projektant rozdielil náklady, dal niečo proste na tých 103 tisíc a ostatné náklady do druhej dotácie. Jak môžete dať projektu dotáciu, nedotáciu? Keď robíte projekt na rozpočet materiálu a prác,
Tam sa neuvádza, že to je s dotáciou, bez dotácie. Je to projekt, ktorý idete stále. Ale bohužiaľ, toto sme to vedeli, je to malá suma, 30 tisíc, tak tu sme vedeli, že to bude takto za dve dotácie. Takže projekt tam urobil projekt bez dotácie. Lebo on vedel, že dotácii zatiaľ nemáme, hej, takže to bola celková konštrukcia stavby bez dotácie. Jednou to, dotácie. To, čo tu zase chcete ako prenašať? Nech sa páči, môžete sa pozrieť na to. Tu je aj... Teraz musíme sa nech sa páči, tuto sa môžete potom na to pozrieť. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 66 899,63 na hasičskú zbrojnicu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Koľko číslo? Hlasovali. 5. Zdržal sa? Proti? 1. Ďakujem. Pokračujeme. Vy ste zaďakovala, teraz neviem. Však ďakujem za to, že hlasovali. No, ale prešlo, alebo neprešlo? Prešlo. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 2461,79 € na rozhlasovú aplikáciu Florian. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Takisto to bolo schválené, neviem, v 3. alebo 4. zmene rozpočtu. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schváľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur na zakúpenie chladničky do kultúrneho domu vo výške 968,40 €. Áno, už je kúpená. Kuchynie. Zadberaň, áno. Je. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz by sme prišli k schvaľovaniu dotácií. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje dotáciu pre rímskokatolickú cirkev farnosť vo výške 1500 €. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ešte možno kúčo dotácie tam polovička projektovej dokumentácie. Áno, áno, na projektovú dokumentáciu. Túto dotáciu sme rozdelili, proste obecné zastupiteľstvo schvaľuje dotáciu pre rímskokatolickú cirkev vo výške 250 €. Čiže každú časť sme... Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal? Dobre. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje dotáciu pre futbalový klub Borský Svätý Jur vo výške 15 500 €. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dotáciu pre dobrovoľný hasičský zbor Borský Svätý Jur vo výške 1 400 €. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schváľuje dotáciu pre detský folklórny súbor Juránek vo výške 5 000 €. Poprosím hlasovať. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schváľuje dotáciu
pre Slovenský Červený kríž územný spolok Borský Svetýr vo výške 650 eur. Poprosím hlasovať. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje dotáciu pre atletický klub Borský Svetýr vo výške 4500 eur. Poprosím hlasovať. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje dotáciu pre stolnotenisový klub Borský Svetýr vo výške 300 eur. A poprosím hlasovať. Ďakujem. A 30.10. sme mali komplexnú kontrolu z okresného riaditeľstva Hasičského záchranného zboru v Senici vo veciach zvereného výkonu štátnej správy na úseku ochrany pred požiarmi. Poprosím potom hasičov, aby ešte zostali po ukončení zastupiteľstva. 4.11. sme sa stretli mikroregión Šaštínsko. 5.11. pani Holičová bola pozrieť na možnú výsadbu v našom projekt Zelené obce. 7.11. bolo stavebné a štátny stavebný dohľad. 11.11. sme vyrúbali suché a poškodené stromy v chatovej oblasti. Stromy nad elektrickými drôtami urobili elektrikári. 12.11. sme opravili šachtu a tesnenia na potruby od hydroglobusu smerom na cintorín a ihrisko. O 18.00 bolo stretnutie účastníkov GPZ k fungovaniu v roku 2020. 13.11. zasadala komisia verejného poriadku. 25.11. Už to držím. Bolo otváranie obálok, kontrola obsahu za prítomnosti členov rady školy a predsedu rady školy. 26.11. zasadala kultúrna komisia. 28.11. sme riešili poistné udalosti, rozbité okno na kultúrnom domu zvonka a zapálenie skladu pri dome smutku. 29.11. sme montovali vianočné osvetlenie, hlavná cesta bočnej ulice Tomky Húšky až do 3.12. 4.12. bola kolaudácia verejného vodovodu v IBV. Začali sa výmeny drevených elektrických slupov na ulici Ľudovíta Štúra, z toho dôvodu bol aj vypnutý elektrický prúd. O 19.00 zasadala finančno-rozpočtová komisia. 5.12. sme vyčistili okap na dome smutku a pristúpilo sa k úprave prístupu k domu pani Trojakovej číslo 510. 6.12. sme upravovali cestu pri domoch číslo 731, 740, 745, 780 a 781. Bola ukončená výmena troch stĺpov drevených, kde sa demontovali a montovali verejné osvetlenie a rozhlas. Znovu bol vypnutý elektrický prúd v dedine. 7.12. sa poriadali vianočné trhy pri kultúrnom dome. 1. Chcem upozorniť, že z jednou z aktuálnych hrozieb vidíme hromadné skupovanie pozemkov na Záhorí. Niektoré obce sa už dostali do situácie, že ich kataster vlastnia záujmové skupiny. Preto chcem požiadať občanov, ktorí teda, aby sa s predajom neponáhľali, proste obecný úrad sa bude snažiť nájsť nejaké optimálne riešenia. Toľko z informácií, týmto otváram diskusiu, nech sa páči. Ja mám ešte. Áno? Nech sa páči, pán Bok. Thank you.
by som chcel predstaviť občanom obce zámer na vypracovanie zmeny platného územného plánu obce. Súčasný územný plán je z roku 2007 a už nereflektuje súčasné potreby, čo dokazuje aj množstvo podnetov zo strany vlastníkov nehnuteľnosti. Preto sa vedenie obce rozhodlo investovať do vypracovania zmeny platného územného plánu. Tento zámer bol prediskutovaný na stavebnej komisii a pracovných poradách zastupiteľstva. Som rád, že sa nám aj podarilo nadviazať spoluprácu s inžinierom a architektom Branislavom Bažekom, rodákom z Borského svätého Jura. Má bohaté skúsenosti zo zahraničia s územným plánovaním a s plánovaním strategického rozvoja územia. Dokonale pozná podmienky Borského svätého Jura. Preto sme radi, že môžeme využiť jeho skúsenosti. Zhodli sme sa, že na to, aby územný plán plnil dobre svoju funkciu, nesmie byť robený od stola, ale spracovávaný v rámci živého procesu v obci a tak povediať šitý na mieru. Chceme, aby zmena územného plánu vychádzala z aktuálneho stavu územia a umožnila riešenie aktuálnych problémov a lepšie využitie územia bez toho, aby sa ničilo to cenné, čo v našej obci máme. Preto pociťujeme potrebu vytvoriť koncepciu rozvoja územia, aby nová výstavba nemala živelný alebo divoký rast, ale aby spolu s existujúcou časťou obce tvorila kompaktný celok, poskytovala kvalitný priestor pre život a spolu s verejnými priestranstvami bohaté spoločenské využitie. Za dôležité považujeme aj podporu rôznorodosti charakteru prostredia a vytvorenie podmienok pre investície. Preto chceme lepšie zadefinovať podmienky výstavby v rôznych zónach, aby boli budúcim stavebníkom jasné pravidlá. Ďalej, aby bol minimalizovaný zdlhavý proces získavania povolení a časová koordinácia výstavby. Ďalej, aby pri realizácii zámerov bol zohľadnený verejný záujem a neboli poškodzované záujmy vlastníkov susedných nehnuteľností. V súčasnosti spracovávame zadanie na zmenu územného plánu, ktoré bude pred schválením prejednané s verejnosťou. Ďakujem. V obci a čo sa prípadne chystá. Neviem, či sme toto už prerokovávali, ale zrušil sa prechod prechodcov pri pošte, tak možno tam nejaké odôvodnenie, že prečo to bolo, to je jedna vec. A druhá vec, chcel som vedieť, akú činnosť vykazuje náš lesný hospodár, prípadne či by bolo možné, že by určil, keďže máme spustu suchých stromov po lesoch, že by určil, že sa to nejakým spôsobom spracuje a prípadne predá občanom, ktorí majú záujem o toto drevo. Ďakujem. Čo sa týka prechodu prechodcov, to už som tu spomínala. Čan tiež sa informoval na základe informácií. Tento prechod prechodcov, myslíš oproti pošte, tento prechod prechodcov nesplňa parametre, pretože proste tie autobusové zastávky sú umiestnené tak nešťastne, že proste ten prechod prechodcov tam nemôže byť. Áno, nie polícia, cestári. Cestári ho zrušili, vybrusili ho. Náhradný, proste musia byť také podmienky splnené, aby mohol byť, keď máte nejaký názor, že kde by mohol byť, tak... To je zvláštne, že cestári, čo s tým nič nemajú, to zrušia, to berie ako zmerované, keď obrátny inšpektorát sa k tomu vyjadruje. Ale oni ho asi zrušili na základe toho, čo som spomenula, že proste nesplňa to tie podmienky, aby tam mohol byť... Odkiaľ na to pošli, čo vám predložili a ako to vydokladovali? Ale toto vám povie každý dopravný inžinier. Ja nezajímam, čo mi povie dopravný. Ako bolo s tým naložené, to je cesta tretej triedy. Na základe čo? Na museli mať na to nejaké podklady. Jediný oprávnený je dopravný inšpektorát. Ale to nie je naša cesta, oni ju spravujú, takže bohužiaľ. To je jedno, či to je naša cesta, alebo nie. Príde cesta, zruším, lebo to tak nemôže byť. No keďže proste tie čiary natierajú, takže oni musia vedieť, čo natierajú, a keďže ho zrušili, tak zrejme mali na to nejaký dôvod. Čiže nikto nezisťoval, či je to, alebo nie je to.
je to, keď sme sa pýtali, tak proste... Koho? Kde? Kde si to môžem overiť? Pýtala som sa pána Vakaju, ktorý proste... Kde je to? Dopravný inžinier? Áno, dopravný inžinier. Kde? V Senici? V Sekuliach. V Sekuliach? To je policajt alebo čo je to? Nie, dopravný inžinier, hovorím. Nech sa páči, dávam telefonický kontakt. Na cestu a on je oprávnený na tej ceste konať, alebo v rámci toho správcu cesty? Nie, on nie je správca cesty. Správca cesty je... Mestská, Trnavský kraj. A on robí pre Trnavský kraj? Nie, robí. Sa k tomu vyjadril? Vyjadril sa k tomu, pretože robí pre obec. On robí v Sekuliach pre obec a vyjadril sa? Nie, on býva v Sekuliach. A pre našu obec, ale vyjadrené, že to tam nemožno. Áno, jasne. Pasport dopravného značenia robil pre našu obec, takže je oprávnený sa k tomu vyjadrovať. My sme ho požiadali o vysvetlenie. Čo sa týka... Čo sa týka do lesného hospodára, už v decembri sme chceli robiť výruby tých najnutnejších stromov, ktoré sú buď už suché. Požiadal, lesný hospodár chcel robiť výrub na parcele za jazerom, ale ja som ho požiadala, aby sme robili prvú výrub smerom cesta na Tomky. Tam po pravej strane je obecný les a tam je strašne veľa suchých stromov. Takže keď sa toto bude robiť, tak proste vyhlási sa v rozhlase, kto z občanov má záujem o kúpu dreva, tak to by sa mohlo odpredať. Keď bude proste nejaký taký zámer, zrejme v nejakom väčšom lesnom celku, tak by sme to mohli predať na pridlo. Mne sa páči, pán Prešak. Nie, práve som informovala na začiatku, že tá trafostanica by sa mala stavať pri Kuklove. No ale prečo nie v našej katastre, ak to bolo, kedy si na to nebude? Neviem, túto informáciu mám od zastupujúcej starostky v Kuklove, že... No lebo nedostali od vás vyjadrenie. Jakže nedostali vyjadrenie? Oni mali schválené uznesením, že môžu sa tomuto venovať, že môžu, áno, myslím, jak doplnok číslo 2. Oni poslali list, v ktorom je uvedené, že obec sa nevyjadrila. Doslova je to písané, že je to na výhodu. Ale my sme im schválili uznesením, že... Áno. Tak oni mali aj predtým zámer, oni sa rozhodovali, či to bude v Kuklove alebo pri Jure, takže... Opäť Bors Svetlíru nepristúpila k dohodu o spolupráci, ktorú Zápor Slovenska navrhovala a do dnešného dňa nebolo úplne žiadne územné rozhodnutie. Na západe to neobre bolo možné ďalej počítať umiestnenie stavby. Tak vám to napísať. V dôsledku týchto skutočností bolo rozhodnutie na západe Slovenska predložiť umiestnenie stavby leteckej stanice, a to mimo vašich území bol skatrasovanom území obce Borskej Svetlí Jure. My sme skomunikovali predsa s tým pánom. My sme sa nepýtali, to je konkrétne, a tu sa pýta konkrétnu otázku. Môže už niekto na tomto zasadnutí konkrétne odpovedať? Nezahmlievať protiprávnu činnosť, rozkrádanie veci, ale priamými menami všetko naformulovať? Dobre, hlasi sa mňa na ďalšie. Ja by som sa chcela opýtať. Bolo
Dobre, chcel si sa spýtať, Dušan, či kto? Ja som sa chcela opýtať, keď sa tankuje do tých kanistrov, máme tam fukáre, máme tam krovinorezy, traktorové kosačky, tak už výrobca si myslím dáva nejakú spotrebu toho stroja. Tam by sme to vedeli nejakým spôsobom vypočítať, koľko je priemerná spotreba, aby sme videli, koľko sa tankuje do kanistrov cez leto, aby neboli nejaké nezrovnalosti. Ďalej by som sa chcela opýtať, či by bol veľký problém, keby sme od januára začali tankovať napríklad v tom Šaštíne. Nehovorím iba v Šaštíne, hovorím, keby niekde išli treba do Šaštína, zoberú si kanistre. Prečo obec nemôže tankovať, kde chce? Kde ide akurát autom, tam natankuje? No, toto vychádza do 5000, takže... Takže nemusí to tak byť každý rok. Keby sa to naložilo na viažírosti Európskej únie, my môžeme tankovať aj v Rakúsku. A je tam o mnoho vlastnejší benzín. Kány sredovne sa nadviaží a je to vybavené. Tých 7 km, alebo koľko to je, nezaťaží tú kasu. To by bolo úplne najjednoduchšie, keď by sa urobili verejná súťaž na dodávateľa pohonných hmot a ak sa urobili nejaké zmeny, toto by bolo určite náročné. Pretože podľa výsledkov tejto kontroly to nie je dobré. Náročuje, on doloží účtenku obci na ekonomiku a nemusí vôbec byť v tom ani zmluva, však je to zákazka nízkej hodnoty, tam sa nevie každý rok presne koľko bude, koľko nebude. Pokiaľ sme sa neopýtali tu nás pod pani poslankyňou, tak to išlo do enormných litrov, desiatok až stoviek litrov a potom zrazu sa to úplne išlo. Prosím vás, pán Ropa, nezavádzajte. Ja to mám vyrátané, ja som vám už prezentoval, koľko je to, preto som sa na to pýtal. Vy len zakrývate svoje protiprávne konanie, ktoré som už minule zdokladoval a k tomu ešte sa chcem zápisnicu, kto robil a kto kontroloval sa opýta. Môžem, aby sme to uzavreli, hej, aby to bolo korektné voči obidvom stranám. Myslím si, že ako osočovať, pokiaľ nie sú výsledky preukazateľné, tak myslím si, že nám to neprisúcha, na to sú tu orgány činné v trestnom konaní. Ja by som osobne tak ďaleko nezahádzala. Ja by som navrhovala, pretože zmluva na dodávku pohonných hmôt neexistuje, nie je zverejnená. Je to nízka hodnota, ja kontrolujem nízke hodnoty podprahové sumy, hej. Ja by som navrhovala, aby to bolo korektné pre obidve strany. Ešte objasním tu to, čo tu hovorila tá pani, že dať, aby poslanci hlasovali, že sa bude tam a tam tankovať. Toto neprislúcha poslancom, hej, to nie je ich parketa. Oni na toto nemajú oprávnenie, aby určovali, kde sa bude tankovať. Jediný spôsob, ako to, no zbytočne sa usmievate, bohužiaľ, ako nie je to ich, hej, oni, to uznesenie by bolo protiprávne, áno. To vám možno prokurátor by vysvetlil. Podľa mňa by bolo najlepšie, keby sa to tak urobilo, aby sa urobilo, keď aj nie verejné obstarávanie, lebo to je nízka hodnota, hej, ale zákazka ako vyžiadanie si ponúk. Vy ako poslanci si môžete ad hoc založiť akúkoľvek komisiu, ktorá určí podmienky, hej, že sa, chcete, aby sa, ja neviem, ten benzín tankoval do takej a do takej sumy. Môžete tam dať odhad ročný, vieme, že to je zhruba tých 5000 eur, môže to byť viac, menej. Toto dať, aby si boli cenové ponuky zaslané. Vy si ustanovíte cez ad hoc komisiu členov, ktorí to schvália. Členovia, ktorí rozhodnú, ktorá firma to bude dodávať a bude to, myslím, také regulérne, pretože nemôže nikto povedať zase na tej opačnej strane, že u pána Kratochvíľa sa nemôže tankovať, hej, to sa nemôže zakázať, pretože zase sme sa zákonali o verejnom obstarávaní aj o ústave, bolo by to diskriminačné, hej. Takže, aby to bolo košer a také,
ako objektívne, aby sa neuvrídil, aj pán Kratochvíľ sa môže zapojiť, hej, do tejto ponuky, alebo aj do, keby boli, bolo niečo iné vo väčšej sume, tak proste cez toto výberové konanie sa môže do toho zapojiť a vy ako poslanci o tom rozhodnete. Tak si myslím, že to je také pre obi dve strany priateľné. Minule som tu čítal, že sa nesmie do Lužice, keď je jeho žena starostka. Nesmie. Neviem, kde ste to čítali, ja vám hovorím, že bolo by to diskriminačné. Ja vám nájdem to ustanovenie. Zase by to bolo diskriminačné, pretože je potrestaný, ľudovo povedané, za to, že je manželom pani starostky, hej? A prečo, keď by mal niekto dobré služby alebo dobré neviem čo, tak zase prečo by to nemohol dodávať tej obci, keď za to, že je manželom. Jedine to treba ošetriť tým podpisom, aj to si môžete vy určiť, že budete podpisovať tie dokumenty niekto z radov poslancov, ktorého vy si určite. Takže ja si myslím, že týmto by to bolo ošetrené. Tu ide hlavne o to, že niekedy chýbajú objednávky a sú to práce, na ktoré by bolo treba aspoň 30 nové ponuky a tie absentujú. Takže tu ide len o to, aby bolo všetko čisté. To je celé. Ja nehovorím, že pán Kratochvíľ nič tu nemôže robiť. Býva tu v obci, má tu tie stroje, má tu vozový park. Ale my chceme vidieť, že tie tri cenové ponuky doložené boli a vždy, keď aj niečo robí, aby sme vedeli teda, že dal najnižšiu sumu, to je celé. Dobre, ďalej som sa chcela opýtať ohľadom tej rámcovej zmluvy FCC. Ja by som aj chcela dať návrh pani kontrolórke našej, aby prekontrolovala rámcovú zmluvu s FCC a zároveň aj odvoz odpadu ND Kratochvíľ, pretože mám pocit, či nie sú tieto platby duplicitné, pretože FCC sa nám zaviazala na odvoz akéhokoľvek odpadu, tam je sklo, papier, tam sú lepenky, kartóny, absolútne všetko a ND Kratochvíľ to odváža do Senice. Teraz som pozerala faktúru, je tam odvoz do Levár za 1420 eur, neviem čo to je. Ten dávame zase do závodov, pani Ješkové, či čo to tam máme za... A my to vozíme, ona podpísala s nami zmluvu, tá firma jej, a nemá auta na to? Nie. Vozíva? Pretože aj každý občan, ktorý bude rúcať nejakú budovu, tak nech sa páči, že sa opraktiť na pánu Ješkovu, lebo na táta.
Dobre, ďalej pán Buria dostal 560 eur ako stredný dozor, to koľko je celková suma, alebo sa to platí mesačne, alebo aká bola dohoda s tým stavebným dozorom? Zmluva je na internete. A tá suma neviete? Či to bolo 560, alebo to je v nejakých splátkach určené? A ten stavebný dozor je v rámci tejto sumy, tých 103 900, či to je mimo? No tá suma ma veľmi prekvapila cez to všetko, pretože ja som si dávala obzvlášť na toto pozor, aby táto suma 103 900 eur neprekročila rekonštrukciu a evidentne to asi tak bude. Áno. Dobre, dík. Ďalej tá údržba solárnych zariadení, to sa dáva do rozpočtu, akože z rozpočtu platíme údržba solárnych zariadení za 180 eur, to sa dáva kde? Svieti to dáne. Kde? Svieti to a pripravie. Je to na skempe? Tie solárne panely, alebo čo? Každý rok sa to fakturuje. A neviem, či na jar a na jeseň. To je od vodára, no? To nie je udržané, to je vyhojenie, ale to je zapojenie. A kde ich máme? V kempe? A to robíme na jar a na jeseň? Áno, oni sa proste na zimu sa dávajú. A my to platíme z rozpočtu a nemali by sme to platiť z tých príjmov za ten kemp? U tej pani Trojakovej sme to ako vyriešili, ten terén? Boli tam dané dva panely a potom sa tam naviezla, sa to zrovnalo a naviezla sa tam prežená na začiatok. Čiže pani Trojaková môže prejsť po tým vozíkom panelom. A pána Huška sme upozornili, že teda má tam mať rínu na tých stavbách, lebo tá voda všetka tečie do tej cesty a to asadské auto, keď tam pôjde, keď to je podmáčané, tak to bude tak, jak to bolo predtým, potom tá cesta. Tam chodí Asad s týmto. FCC. Oni tam cúvajú a nakladajú tam odpad, len ide o to, že tá cesta sa zdevastuje za chvíľu. Na zdravíčku, chcel som sa opýtať ešte, máme tu faktúru na hadicu LED, studená biela plus kábel za 800 eur. To je taká čerstvá faktúra. To je za opravu, kde je naša faktúra. 800 eur? To je čo je za opravu? Viete, čo to vyvoha? To je to, čo bolo opravu, to je to, čo bolo, to môže byť aj to, čo je vonku, na veľmi, čo tam čo. To sa volá hadica? To len oprava stala 800 eur? A firma Kelkom Senica, tam je faktúra za 500 eur, nejaká ústredňa a transformátor, čo sa robí? Dobre, a k tej firme FCC vieme tam urobiť nejaký dodatok v zmluve? Keby sme zistili, lebo čoraz viac obyvateľov vidíme, že separuje aj papier, aj plasty. Separujú vo veľkom, už dovolím si povedať, lebo tých riec je veľa po dedine. Ale dosť na to, kde sme začínali. Ale nie, teda percentu separácie je veľmi nízke. Áno, to je ešte. Thank you.
tak tie by to možno poriešili trošku, tie kompostéry. Času sme sa rozprávali o tom pánovi Moňokovi, že vraj chodí po dedinách, robí osvetu ohľadom separácie odpadu. Kde sme tam skončili, sme sa bavili, že mu zavoláme, či by bol ochotný prísť. To bolo pár mesiacov dozadu. No a s tou firmou Envipak, že či ste sa vtedy rozprávali, čo som vám hovorila, že keď išli robiť zmluvy s obcami, tak sľubovali takisto osvetu, že budú aj do škôl chodiť, deti budú učiť separovaniu odpadu, smetné koše nám sem dajú a to bola osveta. Osvetu sľubili, to je pravda. Propagačné materiály. Propagačné materiály dávajú 2-3, čiže není tých materiálov veľa. Do školy tiež posielajú len nejaké propagačné materiály. Sľúbili, že budú robiť nejaké súťaže, ale zatiaľ k tomu nedošlo. Že budú chcieť byť súčasťou hocijakých akcií, kde sa budú prezentovať? Nie, zatiaľ nie. Aj sme asi pred rokom sme ich vyzvali k tomu, ale sľúbili, ale teraz nám poslali do vyvesiek pôjdu možno 5 plakátov. Ja si nerobia výťažky. Čo v tomto smere vieme urobiť? Alebo zavoláme toho pána Moňoka, alebo... Ale keď ľudia teraz dostanú ľudia zvýšené platby... Ešte by som vstúpil do toho tú separáciu. Kto kontroloval v našej obci tú separáciu? Že naozaj je to to percento, ktoré sa uvádza z toho FCC. Jakže nemáme šancu? Dá sa to odkontrolovať. Ja som si to aj preveroval v jednej obci, spravili to, zozbierali sto kontajnerov, prišli dobrovoľníci a vyzistili, koľko sa separuje a koľko sa neseparuje. A na základe toho sa to dá určiť. Samozrejme, že je s koliačom sa ťažko bojuje, tak preto si vymysleli tú váhu, že áno, že budú vážiť. My by sme mohli pristúpiť, ja som sa pýtal, či je to možné. Za určitý poplatok by sme mohli, že keď budú vozidla prichádzať, odvážia sa. A keď budú od nás odchádzať, zase sa odvážia. My sme sa o tomto rozprávali. Našiel som faktúry v jednom roku, v jednom mesiaci sme vyviezli, no nebudem preháňať, 80 tón a máme menej obyvateľov. To bolo tuším 11. mesiac, tuším 2016, alebo ako a dobre ste mi nahrala. Hovorila ste zase, že to kontrolu týmto hospodáreniu už bola robená 19.9.2016, prečítam vám, už robená bola tá kontrola. Pani kontrolórka to tak vyriešila, že sme stále už 3 roky tam, kde sme. Prečítam od slova do slova, čo tam bolo písané. Ale tú separáciu nikto nekontroloval, zvyšili nám to enormne oproti všetkým okolitým obciám, takže neviem, kto kontrolovala na základe čo. Vy v tejto správe ste vtedy hovorili, aj ste návrhli, prečítam to, ale len teraz to len tak zrešeršujem, že občania alebo obec sa má zaujímať, vytriediť si pracovníka, ktorý bude chodiť a môže tú vládu kontrolovať. To bol náš návrh, že by sme mohli začať to... No, a už tu sa to tu raz previelalo a bude sa to znovu previelať, lebo nikto nechce nazvať veci pravými menami, konanie pravým názvom a všetko. Takže nikto neodkontroloval a my ak také ovce budeme platiť a hodíme to občanom na plecia. No, nie. Tak, nie, tam ešte to, že ja som sa vtedy toho robila tú plánu, keď som sa pýtala, lebo ja robím dokladom, hej? Čiže to, čo mi dajú za papier, ja to vedem za vednú mincu. A ja som sa vtedy pýtala pani Kolovej, že kto chodí fyzicky to odkontrolovať, že čo sa z obce odveze a koľko sa odveze a tak. Takže nikto to nechodí, lebo to znamená to, že naozaj sa postaví tam, ja neviem, buď k tomu smetisku, kde sa to chodí vykladať a to vážiť, hej.
Problém býva v tom, že keď chodia tieto ASA alebo tieto zberné, to aj v iných obciach počúvam, oni nejdú len do vašej obce, oni ešte zozbierajú čo je Moravský a potom prídu ku vám a potom, lebo on nepôjde na dvakrát len s vašim odpadom, hej. Druhá vec je, neviem, či to niekde riešia, že sa, či sa dá niekde tu, keď dojde ku vám do vášho katastra, ten kontajner odvážiť, jak ho prišiel, a potom ho zase musel niekto ísť s ním niekde, alebo tuto ja neviem, či taká váha je. No a to odvážiť. Takže v tomto je dosť problematická, preto táto kontrola. Potom za ďalšie ešte ja som si našla takú správu, čo robil Hlohovec, lebo my to nerobíme, tento druh kontroly, ale v jednej inej obci starosta ma poveril, že nech sa pozriem na ich skladku odpadov, takže budem zase niečo múdrejšia. Ale nie je to teda to, čo my máme robiť, hej. Ale robili tam tá miesta pracovnička, ktorá mala na starosti ten odpad, tak robili to, že naozaj tie kontajnery, či 500-ové alebo 1000 to vysypali a teraz pozerali, že či tam je kartón, či tam je papier, tak z tej správy som si uložila asi 20%, sú tam ešte tie iné odpady, ktoré by mohli byť vytriedené. A potom ešte ďalší problém býva, ja neviem, už ja si nepamätám, vy aký máte, býva ten nosený alebo na litre. A problém aj býva to, že keď vy máte dvakrát do mesiaca, ale kontajner je do polovice plný, tá váha sa nesleduje, ale platí sa na vývozy, na nádoby, tak potom tá cena je stále vysoká alebo veľká, hej. A jednoducho sa to proste nazbierava. Čiže možno tam by sa dalo tým, že jedenkrát za mesiac, hej, alebo kto nechce, tak sa ten kontajner, keď ho nemá plný, tak si ho stiahne do dvora a počka, kým ho doplní, ale naozaj dáva tam len taký ten netriedený odpad. Ale čo som už bola na zastupiteľstvách, starostovia majú, akože dá sa to nejako ošetriť, ale hovoria, že je to dosť náročné pri tomto odpade, ťažko kontrolovateľné. A ja vidím ešte ďalší ten problém v tom, že máme tu 3-4 na Slovensku také kvázi monopoly, hej. A oni jednoducho si nastavili tie svoje ceny, aj napriek tomu, že majú určite veľmi pekné zisky, hej. A proste tie obce tlačia, takže toto je asi aj trošku taká vyššia politika, ktorú my neovplyvníme. Jedine to môžete naozaj tým nad 30% tou separáciou, hej, a ustražiť si teda to, že aby, čo ja viem, na tie vývozy, lebo no kto sa tam postaví k tomu kontajneru a bude pozerať, či je plný, či je prázdny, alebo čo tam v tom bolo. Vlastne v tej správe hovorila, že obecný úrad by mal vyčleniť nejakého pracovníka. Dávali si aj to konkrétne riešenie. Čiže kto nespoňuje? Kto to bude vidieť, kto sa tam postaví, kto to bude pozerať? To by bolo na dohode tu. My sme teraz tlačení do toho, že oni nám niečo fakturujú a my to platíme. Ale my vieme, že tam nebude toľko odpadu, koľko nám oni fakturujú. Lebo reálne naozaj veľa ľudí povedalo, že tých dvakrát do mesiaca vývoz je veľa. Lebo naozaj, keď máme, že by nám stačilo teoreticky raz do mesiaca a máme treba z polovicu tej nádoby, tak či by sme to vedeli nejakým dodatkom v zmluve skresať na polovicu? Už nechce, už teraz skrutí hlavu, že sa... Raz do mesiaca. Pán Dropa, počkajte chvíľu. Že by sme sa dohodli s nimi trebárs, alebo neviem, akým spôsobom sa rieši, keď je rámcová zmluva, či sa dajú robiť dodatky, ale tak nemôže obec niekto tlačiť do nevýhodných podmienok. Viete čo, ťažko povedať, či ja tiež nemám vám plnú popolnicu každý krát, lebo ja mám veľkú, takže ju nevykladám. Z FCC sme urobili súťaž, tam boli nejaké súťažné podmienky, ktoré sme dali, takže vtedy to bolo tak. Urobili sme súťaž, ktorá platí do nejakej doby. Buď by sme museli akože vyhlásiť novú súťaž, alebo
alebo, ale prv sa pripraviť na to, lebo museli by sme tam zadať podmienky, lebo tam musíte mať nejakú predpokladanú hodnotu zákazky a tieto veci. Takže to myslím, keby sme si my zadali, že chceme na tony, nechceme množstevný, ak teraz to dávame na popolnice treba, za polovica popolnic možno je poloprázdna, ale oni nám na to vklad. Za popolnic nie je poloprázdna, niektoré je preplnená, keď idete po dedine, tak z tých popolnic aj padajú, ale je otázne, či ten človek, ktorý má tú poloprázdnu popolnicu, to nezavezie na zberný dvor. Pretože vieme, že skládok okolo obce je veľa a keby mal poloprázdnu popolnicu, tak predpokladám, že odpad dá do popolnice. Tu ide len o to, že ja mám momentálne pocit z toho množstevného odpadu, že nám fakturujú nereálne sumy. Ja viem, že ten papier a plasty, ktoré vykladáme pred dom, už to urobí veľa, ale toto je zmluva z roku 2016, my odkedy separujeme papier a plasty. A my stále platíme každý rok cirka 50 000 eur, to robí, ja som si tiež tomu doma sadla. Áno, lebo tam je 2400, akože predtým sme platili. My sme vlastne tou súťažou akože ušetrili. My sme dostali nové popolnice, ktoré budú majetkom obce, pokiaľ teda nebudú znehodnotené do konca tej zmluvy, ale my platíme menej oproti obdobiu, než bola súťaž. Ale akože, či občania, jak to využívajú, to je veľmi ťažko povedať. To skutočne, pretože niektorí proste triedia, ale niektorí absolútne nie. Ale tí ľudia, aj tak, aj tí, čo triedia, nie sú motivovaní a tí, čo netriedia, nebudú vôbec triediť, lebo takisto nemajú motiváciu. Ja tu nevidím. Pravda je ešte jedine, čo teda je aspoň pozitívne, ale neplatí to od roku 2020, že už sami dali do zákona, že sa auta budú vážiť. A my teda akože... Dobre, teraz budeme 2 roky čakať. Ja sa len pýtam, či by bolo možné tú rámcovú zmluvu buď teda zrušiť, vyhlásme nové výberové konanie alebo verejné obstarávanie a dajme si nejaké povedať, lebo 2 roky je takisto ďalších 100 tisíc eur. Jasne, môžeme sa spýtať, za koľko budeme platiť za to váženie, donútime ich, nechcú to robiť, ale dobre, donútime ich. No to nechcú, lebo čím menej prejavujú. Nie je to jasné, ale ide o to, že prv si správme podmienky a potom vyhlásme súťaž. Nie, to je jedno, kľudne. Ale súťaž je bezpredmetná. Urobili to v Kuklove, sú to goliáši, nikto sa neprihlási do súťaže, prihlásilo sa FCC a dalo im ešte horšie podmienky, než boli. Na to sa musí ísť s rozumom. A my si musíme stanoviť podmienky a prípadne žiadať aj na prokuratúru. Nemôžu zaúčtovať, keď od nás odchádza polovičný kamión na nákladách a oni nazbierajú ešte niekde odpad, jak nám to účtujú potom? Lebo obec si musí zadať podmienky, prečo by som ja brala podmienky a... Keď sa nikto neprihlási, ja som len tak veľmi peniaze. Suverené z tohoto regiónu platíme mesačne najviac. A teraz by som nemal... A skúto dozývať. Volič. Toto? To nemohli by aj nám na týto? To už som vedel. A my môžeme osloviť aj tým? Čo budeme čakať, až sa nám oni ozvú? Že nikto nechce tie peniaze? Všetci vozia do zohoru? Všetci vozia do zohoru. Nie, ešte sú aj z voliča. Z voliča, ja som oslovil volič, lebo tie sú producenti komunálneho odpadu.
oni zvážujú len pre svoje združenie obcí, pre nikoho z toho, že môže vyšiť. Zmeniť žiadne splátky, to by ten obrovský problém, prečo tu ľudia chce treba taký hodný. Len pre svoje nikoho z toho. Ďalej, ak zakúte nepojdu, technické služby, Senica, na nepojdu, ďalej, ak pošašti, oni sa nepojdu, nebude to vám to. Skladka na Cerovej, tá by mala o 2 roky končiť. Ale ty ani neberujete. Ani neberujú, tak akože ono to není také, akože nepojdu. A ešte som sa chcela opýtať na tú firmu Gemini Group, že pozerám faktúry, je tam dosť od nich projektov a čo nám stále tam robia... 270 eur, tam je monitorovačka za túčtou, na posledku faktúrov. Potom, že nejaká žiadosť na nenávratný finančný prostriek, nákup techniky pre triedený zber komunálnych odpadov za 350. Desiatom mesiaci to je tam dané. Desiatom mesiaci. Že čo tam ideme, čo ideme robiť. Tam je iba napísané, že nákup techniky pre triedený zber komunálnych odpadov. Že my keď tieto peniaze tejto firme zaplatíme, že či aj tie projekty sú k niečomu, alebo ich niekde iba podáme, nevyberú nás, alebo nám nedajú príspevok, tak či ich niekde zakladáme, že čo je s tými projektami potom, alebo s tými vypracovanými vecami. Teraz? To som teraz mal. 18.50 je čo to je za techniku, že čo chceme do zberného dvoru niečo, či? Potom tu máme vypracovanie žiadosti, výstavba, tribúny na futbalovom štadióne za 360 eur, tu už urobili? Môžeme tento projekt dať do Grand Expertu? Tam máme ešte v tých 120 eurách 3 projekty, ešte aj s tými projekty. Ale my tam máme dať svoje projekty, ktoré chceme a oni na to hľadajú výzvy. My by sme nehľadali výzvy. To je v rámci ich služieb, je to. Je len o to, že teda táto firma robí projekty pre obec a že teda kde sa potom nachádzajú. A tie sa potom dajú následne použiť do nejakých víziev, alebo? Podali, to nemôžeme dať, ale použijeme údaje z toho projektu, to by sa dalo. Takže už potom to nemusíme dávať firme, ale by to mohli na úrade napríklad prerobiť alebo čo? No podľa toho, aká je to výzva, keď je to dotácia, tak sa to dá, keď je to výzva z nenávratných finančných prostriedkov, tak nie. A v tom Grand Experte bolo písané, že pokiaľ sa zaplatí tento poplatok, tak sú ochotní nám urobiť 3 projekty. No však áno, na základe toho, keď oni vydajú, že vyšla nejaká výzva, môžeme ich osloviť vtedy. Či sme im už niečo zadali, alebo... Nie, že teraz nič nevyšlo. Nič nevyšlo? Z akého... Čo by sme sa vyšádzali? Ale myslím, že niekedy v februári, v marci. Tak dosvedím by sa to asi na určite. Tam to
stavebné povolenie. Stavebné povolenie máme? Nemáme. Tak už stavovalo prvníky, som dal urobený zápis, že stavebné povolenie na líniu stavbu do januára 2020. Nie, určite nie. Ja som to už dávno spomínal, že sa tu robia projekty, vymýšľa sa, hľadá sa a tak, jak presne hovorí, ja som to tiež videl, je to už dávno urobené a schválené, len sa to zaspalo. A zase zbytočne čakáme na nejakých ľudí, ktorí majú prísť z vodárny, alebo odtiaľ to hľadujete a neprídu. Nám už treba mať rozhodnuté a do toho februára zase sa to nesú. A budeme bez a zaplačať. Teraz už to bude častejšie bývať. Bolo by dobre, keby sme sa do každej vízy prihlásili. Bolo by viac. Aj do tej, lenže smol. No tuto nestíhame ani keby čo bolo. Ale veď sa na to vystavme 20 rokov. Už sme mohli mať nachystané všetko. Ale je už veľa vecí, však sa schvalovala. Aj tam na vás schvalila všetko. Tam to je tak, ako hovorila to vôbec. Poviem, či vyšla miesta, šita na našu obec a čo? A nič. A nič. Len teraz už keď vieme, že tie vízy chodiť budú, že to bude viac a viac, aj Európska komisia prislúbila. Takže vážení poslanci, tak teraz v prvom rade musíme urobiť projektovú dokumentáciu. A keď je projektová dokumentácia, potom sa môže robiť stavebné povolenie. A keď je stavebné povolenie, tak potom už môžeme robiť aj súťaž na zhotoviteľa. Takže, ale v prvom rade je dôležitá projektová dokumentácia, to je alfa omega. Tá je na tlakovú kanalizáciu. A rozhodlo sa, že bude iná? Zatiaľ sa nerozhodlo, žiadna iná, prečo ale... Prečo sa môžeme použiť inú? Nie. Aký je v tom veľký rozdiel? Áno, je v tom veľký rozdiel. Keď poslanci rozhodnú proste jaký typ kanalizácie, tak zoberú na seba všetky pre a proti. Proste všetci to viete, tlaková kanalizácia, čo je tlaková kanalizácia a čo je gravitačná kanalizácia. Čiže ona je možno na budovanie o niečo lacnejšia, o niečo, ale prevádzka je ďaleko drahšia a je prenesená na občanov, takže... Ale veď odpovíte, tu sa o to snažia zase v odpadovom hospodárstve preniesť to na občanov, aby si každý uvedomil svoju úlohu. Aby zodpovedne k tomu pristupoval a teraz u kanalizácii nás to urobíme opačne, aby sme to zazhodili do jedného vreca a zase budeme všetci doplácať tak, jak to robíme so smetím, alebo ako teda. Raz hovoríte tak a potom zase druhýkrát hovoríte tak, keď už sú projekty a všetko je na tú tlakovú. Ale nič je to spravodlivé, ja sa budem starať o to čerpadlo, tak ak my inde v obci, keď ja sa starám o ten odpad a zaplatím za to toľko peňazí, tak je to moja zodpovednosť. Keď nebudem triediť, tak nech mi to zohľadňa. Že netriedím. To je najspravodlivejší systém. A takisto budem to tam mať v tej svojej, v tom septiku, čo tam mám, a budem sa o to starať, keď si tam hodím handry, alebo si tam budem házať s prepačením tie ženské potreby a sa to zapka, tak jak všade to píšu, že sa to tam nedáva a tak ďalej a všetko, sa mi to húcha, ja si musím zaplatiť opravu najspravodlivejšie. Či niekto bude z horného konca všetko možné házať do tej onej, tam sa to niekde bude zbierať a potom sa bude z obecného rozpočtu zase dávať na to peniaze. Takisto by to malo byť aj z odpadu. Koľko ja vyprodukujem odpadu, toľko by som mal zaplatiť. Keď produkuješ veľa, že ste 10 člená rodina, tak si zaplať. A keď máme projekt hotový, Trnava to schvaľovala, vyjadrovala som, ja som tie doklady tiež videl, na čo čakám? Ja
Ja by som začala tou ASO-ou, či lenže či sa to dá teraz, aby nám nedávali množstvovi, ale FCC, áno, že by nám to začali vážiť. Akože váženie kľudne to... Že by sme sa dohodli treba z tých sekulov, alebo čo? No musíme jedine... Hoci kedy, hoci kto, či by som ja mohla, alebo niekto z poslancov, alebo niekto z úradu, si sadneme k ním do auta, kľudne pôjdeme do tých sekúl, odvážime auto, potom pri odchode nevidím to problém, ale niekde začať musíme. Zase tieto dva roky, to je suma 100 000 eur, to nenájdeme na ulici. Ja si myslím, že mohli by sme... Ale to je jediná možnosť, ako odkontrolovať reálny komunálny odpad, lebo to momentálne ísť na ich vážne lístky, oni posielajú vážne lístky na obec a kto je u toho? Ale z našich ľudí nikto. Môžem to prečítať, ale tu sa už vyjadrila kontrolórka, ona už asi túto kontrolu robila, ja vám to prečítam a to je všetko. Pán Holubek uvedol, že od roku 2004 do roku 2005 sa rástli náklady na odpad, chcel, aby kontrolka skontrolovala dôvod nárastu odpadu, hovoril o tom, že a tak ďalej. 2010 130 tón, 2012 312 tón a tak ďalej, to rástlo je aj žeravé. Bývalý poslanec Šimon Kadlica pýtal na kontrolu, koľko pracovných hodín zaoberala a tak ďalej, povedala, že 4 dní a 7 pracovných hodín a nakoniec nič nebolo vyriešené. Lebo že ona nie je oprávnená robiť audit, ona môže kontrolovať, či obec dodržiava zmluvu, VZD, plnenie v rámci a tak ďalej. Čiže kontrola bola bezpredmetná, z toho to jasne mi vychádza. A ešte tu je taká divná podmienka, že pán Kadlis uviedol, že sú toto, že výberové konanie na prepravcu vydáva spoločnosť ASA, tiež nie je v správe spomenuté. Hlavná kontrolka uvedla, že kontrolovala, čo si zadala do plánu kontrolnej činnosti. Čiže ona kontrolovala to, čo si zadala do plánu kontrolnej činnosti. Vy ste teraz formulovala, že chcete niečo kontrolovať. Dobre, si treba zvážiť, čo je dáte skontrolovať, lebo tá kontrola zase dopadne takto isto, ktorá už bola v roku 2016 a nič neporešila. Ale boli tu odstavce, že problém je všade v mestách, jedine, čo sa dá robiť, poveri obec odpovedného pracovníka, konkrétne našej obci pracovník, ktorý pracuje s daňami a fyzicky spolu, že uniká si. Poslanca mi idú na miesto a tam musia kontrolovať každý zber, odvoz, aby si zistili stav na vážnych lístkoch. Pán Kalis ďalej hovoril o tom, že na tieto stupy by mala byť elektronická aukcia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže motáme sa v prvú 4 roky. Ani sme nevyriešili, ani sa nič nevyrieši. Dobre, beriem to tak, že vy budete chodiť do seku, kontrolovať ste doma. Ja? Takže áno, jasne, a to... Máte akú právo, že vy to chcete občanovi nariadiť? Ja vám to nenariadím, ja ale ja to nariadím. Ja vám to teraz poviem. Páni poslanci by sa mali zhodnúť, zobrať vám skoro 3000 eurového platu, polovičku aspoň, ušetríme hneď minimálne 15 000, môžeme to dať do odpadového hospodárstva. Komisia, ktorá by mala konať za to, že porušujete zákon, by vám mala sankcionovať jedna pokuta do výšky ročného príjmu. To keď narátam, to je niečo cez 35 tisíc. Keď to zrátame s tými 15 tisícmi, ktoré by vám to brali eventuálne, je to 45 tisíc. Krásne vytúžime 2 roky na to zvýšenie, čo nám to ide. A peniažky sú dobré. Dobre, ďakujeme za nápad. Ani
byť nespokojný s nedostatočnou odpoveďou, ba dokonca vyžadovať sankcie voči obecným služobníkom, ktorí nemajú o neho záujem. Volení zástupcovia občanov musia mať záujem o potreby občanov, ktorí ich poslali do samosprávy zastupovať ich záujmy. S prechodom kompetencií prejde na samosprávy aj väčší balík financií, ale čím sa väčší balík peňazí dáva, tým väčšia zodpovednosť je. Viac peňazí budí aj väčšie podozrenia a preto proces redistribúcie financií k občanovi a jeho potrebám musí byť transparentný a dôsledne skontrolovateľný. Zamestnanci samospráv musia mať záujem o potreby občana a musia sa usilovať čo najrychlejšie a najkvalitnejšie mu poslúžiť. V skutočnosti oni sú obecnými sluhami, ktorí pre občana a za neho spravujú verejné veci, majetok a jeho dane podľa rozhodnutí jeho volených zástupcov. On, občan im za to platí dohodnutú a zaslúženú mzdu. Ak prijali každý o potreby toho druhého záujem, dodržiava platné zákony a etické normy spoločnosti, mení sa spoločnosť s konfliktami záujmov na spoločnosť so záujmom bez konfliktov. Dokedy toto bude ešte trvať? Dovtedy, pokiaľ o takúto spoločnosť neprejaví záujem aspoň 50,5% občanov a dovtedy, dokedy, pokiaľ väčšina prvých mužov a žien v obci nebude počúvať hlas ľudu. Objasním. Možno niektorí na pána Dropu pozerajú nejak zvláštne, ale pán Boh zaplať za pána Dropu, ktorý má odvahu sa vyjadrovať k určitým veciam. A toto má, prečo toto teraz hovorím? V minulom zastupiteľstve vystúpil pán Šelc, občan, ktorý sa dožadoval nejakej veci, v tom zmysle, že podal sťažnosť, na ktorú mu nebolo odpovedaná. Nabudla som dojem, že občan pre vás je len dobrý vtedy, keď potrebujete jeho hlas na zvolenie do obecného zastupiteľstva, lebo povedať nejaký podnet je pre vás veľkou záťažou. Každý sme nejaký, každý máme svoj životný štýl. Tu sa teraz povedalo pán Dropa, že je doma, že má dosť času. Pani starostka je zamestnaná, tak môže aj teda pracovať, keď je zamestnaná a odvádzať tú prácu, ktorá sa od nej žiada. Pánovi Šelcovi bolo vytýkané a veľmi ponižujúcim spôsobom jeho námietky a dožadoval sa odpovede na svoju sťažnosť. Bolo mu odpovedané takým štýlom, že nemusí mu byť odpovedané, čo nie je pravda. Zo zákona vždy je treba odpovedať na každú sťažnosť a to v lehote minimálne do 60 dní, ak to nevyžaduje nejaké väčšie skúmanie. Ak áno, treba tomu písateľovi podať písomné zohľadnenie, prečo bola predložená lehota. Hovorím to preto, lebo aj mne sa stalo toto isté. Poslala som sťažnosť 26.4.2019. Odpovedané mi bolo 23.7.2019. Takže žiadna lehota nebola dodržaná. Na sťažnosť, ktorá má viac ako jeden bod, zo zákona sa má odpovedať na každý bod zvlášť, a to takým spôsobom, že mala byť doručená zápisnica o prejednaní sťažnosti s bodmi, kde sú určité náležitosti s tým, kto sa tým zaoberal, akým spôsobom, aké boli zistené nedostatky a aké boli nápravy. Keďže som považovala túto odpoveď za neprimeranú, nakoľko mi bolo odpovedané, vaša sťažnosť je čiastočne opodstatnená. To je pojem, neviem, aký je to pojem, či je to zákonný pojem, ale podala som žiadosť o doplnenie sťažnosti 17.10. Nedostala som ešte odpoveď, možno dostanem. Chcem ešte k takej veci, že stále tu rozprávame o tej konflikte záujmov.
Takže ja za seba chcem povedať, že podávam podnet na prokuratúru, na obec Borský Svätý Jur, a to v takých bodoch za nečinnosť obecného úradu, za nakladanie s majetkom zverené v obci, a to v zmysle tom, že bolo sceľovanie pozemkov. Myslím si, že sceľovanie pozemkov bolo robené preto, aby pozemky boli v celistvosti a obec mala určité výhody z toho a nemala nejakú stratu. Od 15. októbra som majiteľkou parcele 16924, čo je parcela v Kempe. Nevedela som o tento pozemku, dozvedela som sa to náhodne na zastupiteľstve 4.3.2019, kedy sa tu rozprávalo o lukratívnych pozemkoch a o prenájme Kempu. Dostali sa tam súkromní vlastníci. Pani starostka povedala, že ľudia to nechceli zameniť. Keďže som pre obnovu dedičstva, lebo ten pozemek bol mojej mami, musela som si zistiť, kde tá parcela bola. Táto parcela nikdy nebola v Kempe. Kemp bol vo vlastníctve obce, vo výhradnom vlastníctve obce. Ja si myslím, že pri sceľovaní nemalo prísť k tomu, aby sa tam dostali súkromní majitelia. Chcem povedať to, že keďže som vlastnička pozemku, ku ktorému nemám prístup, z mojej strany chcem a žiadam obec a poslancov o sprístupnenie pozemku. Buď chcem užívať svoj pozemek, alebo chcem adekvátnu zámenu, alebo odpredám pozemok. Tu pani starostka povedala, že sú tu veľkí záujemci, tak nie je problém to predať. Ďakujem. Nemusíte hneď odpovedať, stačí do marca 2020, žiadam o odpoveď, čo bude s mojím pozemkom. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Keďže tam bolo tiež aj dosť dezinformácií, tak ako vždycky sme zvyknutí u pani Karlicovej, dovolím si ukončiť dnešné rokovanie. Dovolím si popriať vám príjemné vianočné sviatky. Stretneme sa v polovici januára. Ďakujem veľmi pekne.